Pre úspešné zvládnutie ďalšieho programu, pre ďalšieho zadania budete musieť spraviť zo pár nových vecí. A síce budete musieť stiahnuť si volačo z GitHubu, čiže keď pôjdete na github.com, Tomáš Lukáš, / zadania, tak tam sú tie naše zadania. A budete si musieť v CodeBlockse vedieť vytvoriť projekt. Poďme sa najskôr pozrieť teda na zadanie číslo 3, kde sú polia. A tu máte priečinok, že files, čiže nejaké súbory sú tam a môžete si stiahnuť všetky tieto tu 4 súbory, ktoré tu sú. Akým spôsobom? Napríklad by som pozrel sa na napríklad na statistika.c. Toto je to, čo som ja pre vás napísal a do toho to by ste zrejme ani zasahovať nemali. No a tieto tu riadky si kľudne môžete stiahnuť, kľudne môžete kliknúť tuto na row a otvorí sa vám to ako raw súbor, čiže tu keď pôjdete, tak kľudne stačí dať Ctrl A, Ctrl C, alebo keď nie, tak kopírovať. No a teraz si to môžete prekopírovať do vášho nového projektu, ktorý vám ukážem, ako sa v CodeBlockse vytvorí. Keď prídete sem na úvodnú stránku, tak buď tu kliknete na Create New Project, alebo sem kliknete na File, New a Project, je úplne jedno. A keď sa vám otvorí takéto okienko, tak kliknete sem na konzolovú aplikáciu, dáte Go. Následne sa vám otvorí takéto okno, kde môžete si prečítať, ale klikneme rovno na Next, vyberieme náš jazyk a síce C-čko. Nazveme si nejakým spôsobom ten náš projekt. Myslím, že som zobral štatistika, tak si ho nazvime statistika. Prípadne vyplníme, kde sa ten projekt má nachádzať. Pokiaľ toto je prázdne, tak si to musíte vyplniť, že? Kde sa vôbec ten projekt má uložiť. Tak ja ho mám uložený tu, da kde, v projekte, v dokumentoch, kde mám polia. Kliknem na Next, skontrolujem, či tu mám GNU GCC Compiler, to je ten, ktorý používame my. A inak kliknem na Finish a to, čo on mi spraví, je, že mi vytvorí tu main.c. Ja keď kliknem na ňo dvakrát, tak to je ten klasický Hello World program, ktorý my nepotrebujeme, takže ho kompletne môžeme vymazať. A to, čo si tam nakopírujeme, je to, čo sme stiahli z GitHubu. Čiže to je tá časť programu, ktorú som pre vás napísal ja. Hej. Čo ona spraví? Ona očakáva, že potrebuje nejaký vstupný argument a práve preto musíme vytvárať projekt, pretože iba v projekte sa dajú pridávať vstupné argumenty. A tým vstupným argumentom bude nejaký textáč. Ja napríklad jeden textáč sme mali tam na GitHube, hej, tu teda kde vyššie, keď by sme sa popozerali, kde to bolo, tak tu sme mali, že number.txt a sú tam nejaké čísla. Ale ten textáč v princípe si viete vytvoriť aj vy sami a myslím, že si ho tu môžeme aj rovno vytvoriť. Kľudne môžeme kliknúť sem plus, empty file a pýta sa nás, či to chceme uložiť, tak to uložme a nazvime to ten textáč akokoľvek vy chcete, len si ho musíte zapamätať. Ja mám rád numbers.txt, dáme si ho uložiť, klikneme OK. A teraz sa mi tu vytvoril priečinok others, kde mám numbers.txt. Do tohoto tu numbers.txt začnem od prvého riadka a budem tam pridávať nejaké kladné čísla. Podotýkam, že on chce iba kladné čísla, žiadne iné som nebral, iba kladné čísla. Povedzme takýmto spôsobom tam zadám zo pár kladných čísel, ktoré mne sa páčia a to si uložím. A teraz tento môj program očakáva, že dostane nejaký ten súbor numbers.txt. Ja mu teda nejakým spôsobom ten súbor musím poskytnúť. A to, ako mu ho poskytnem, je project set programs arguments. A tuto, ako je program arguments, tak ja mu musím povedať, že chcem numbers.txt. Ak ho tam nedám, správne, poďme sa pozrieť najskôr, že čo sa stane, ak ho tam nedám. Ak spustím program, tak mal by sa spustiť a napíše mi tu, musíš zadať jeden názov súboru, hej. Že chce nejaký súbor numbers.txt. Hej. A ako mu tam teda ho mám dodať? Set programs arguments, kliknem sem numbers.txt a teraz, keď už spustím ten program, tak už ten program volá, čo vykonal iné, hej, a ešte nám vypísal, že koľko v pamäti sme zabrali dát. Hej.
No ale to, čo ja teda viem spraviť, je, že teraz ja viem tento tu program editovať na základe toho, čo po nás chce to dané zadanie a vy máte doplniť túto tú časť programu. Čiže napríklad mohol by som vypísať tú prvú hodnotu v poli, spravíme to ako skúšku, a je to percento i a pole sa nazýva rr. Hej. A keď chcem tú prvú, tak zoberiem si nulu a uložím, pozrieme sa, že aká je hodnota, mala by tam byť 12, keď chcem, prepíšem si na 120, aby sme videli, že naozaj to berie tú istú hodnotu, pustím program a vidíme, že mi vypísal 120. Do toho pola ten predchádzajúci program nám načítal všetky tie hodnoty, ktoré sme chceli a teraz vlastne reálne môžeme my používať dve premenné a jedna premenná sa nazýva rr a tá druhá premenná sa nazýva rrleng. Čiže dĺžka pola je to, že koľko tých chlievikov je v tom poli, no a rr, tak to je to samotné pole. Takýmto spôsobom budete musieť spraviť zrejme všetky úlohy a zadania v tomto našom novom projekte, v týchto našich zadaniach.